Truhlice plné pokladov, drevené, krásne zdobené, s nápismi, dátumami, ornamentmi. Také mali kedysi nielen boháči, ale svoje poklady, či už šlo o ľanové plátna, tkané koberce, múku alebo svadobnú výbavu, v nich ukrývali aj tí menej majetní. Dnes, v dobe bukasu, končí väčšina starých truhlíc na povale alebo v ohni. Existuje však malá dielňa na Spiši, ktorá im vracia zašlú krásu. Technikou starých majstrov najprv opravia drevené časti a ošetria ich proti drevokaznému hmyzu. Potom sa venujú výzdobe. Odstránia nepôvodné nátery, snažia sa napodobniť ťahy štetcom starého majstra a doplňa farbu tam, kde časom opadla. Finálny náter včelým voskom vráti truhlicu späť do života. Remeselníci z firmy Drevodizajn rekonštruovali 6 truhlíc, ktoré pochádzali od jedného majstra. Pracovne ho nazvali Pištík. Rád pri zdobení používal rastlinné motívy s množstvom štilizovaných kvetov. Keď do dielne získali truhlicu až od Trenčína, počas obnovy na nej objavili Pištíkov rukopis a tak pochopili, že truhlice často cestovali. Každá truhlica ukrýva svoj príbeh. Preto je dôležité zachovať a zachrániť tých pár stovák ozajstných ľudových truhlíc, ktoré nám na pôjdoch a v stodolách na Slovensku zostali.